Láska študentská má veľmi, veľmi veľkú silu. Pochopíš, keď vyrastieš, bratu. 14. augusta 2008 príšerkový výmenník na Ružinskej ulici v Košiciach opäť ožil a deti si mohli pod vedením skúseného textára a hudobníkov zo skupiny Zvončeky zložiť a zahrať vlastné pesničky. Zvučné rytmy detí, ktoré si skúsili ihru na africkej konga, prilákali nielen mladú generáciu, ale i tých starších, ktorí sa takto radi opäť vrátili do starých čias. O študentskej láske by som vedel porozprávať celé balady. Robíme workshop pre deti. Je to hudobný workshop, na rozdiel od toho predvčerajšieho, ktorý bol zameraný na výtvarné umenie alebo na graffiti a kreslenie. K tým hudobníkom povedal by som Rado Zeleniak, ako známa figurka košická, bongista, kongista, multiinstrumentalista. Potom tu máme kapelu Zvončeky, ktorá je taká ako trošku zabudnutá kultová skupina, ktorí už chlapci 14 roční boli v rádiách a tak. No a k tomu textu tu je Dali Stano, dá sa povedať taký otec myšlienky založenia literárnej edície Dali. Teda je to básnik, textár, ktorý sa dnes deťom venuje, píšu texty a priamo potom posúvajú ich hudobníkom. O tom, že do temníc a veží zamykali na 3 západy. Detičky majú nádherné nápady, dal som im robiť rozprávočku z 10 slov o nejakom zvieratku, ktoré majú najradšej. A ja im teraz ukazujem, ako ty ide z toho urobiť text pesničky. Ja už nemám takú fantáziu ako tie deti. Je to nádhera. Aj keď sa už pri nej neklaká, a ja verím, že z nej neubudne, aj keď sa už pri nej nečaká. Všetky sú určite potenciálne veľké talenty a normálne som si všimol, že aj deti, ktoré nehrali, mali proste, určite rytmika tam bola, alebo nejaká taká hudobná predstavivosť určite. Každá prvá láska býva veľká, o to predsa hráva každý band. Preto každej prvej láske prajem z celej duše krásne happy end. Solo. Bolo medzinárodný ten žen, tak každú ženu som tancoval. A na druhý deň som dostal dovolenku. Ste parketový lev? Áno. Na akcii plnej tvorivosti, ktorú spolu s literárnym združením Pektus pripravil projektový tím kandidatúry Košíc na EHMK 2013, tak zavládla výborná atmosféra, plná detského smiechu a zábavy. O študentskej láske by som vedel porozprávať celé balady. O tom, že do temníc a veží zamykali na 3 západy. Ale aj tak, každý z vás chlapci, ktorí sedíte na stoličkách, túžite len po jednom. Slovom láska bola, ja bude, aj keď sa už pri nej neklaká. A ja verím, že z nej neubudne, aj keď sa jej niekto načaká. A zasyp, okineko szemekik, okineko szemekik.